Tak stretnutie sme začali, dá sa povedať, veľmi dobre. V obrane sme bránili fakt super, ale potom nejak v tej 10. minúte, keď som sa pokúsil zmeniť obranu aj 1-5, ktorú pomaličky začíname trénovať, teraz som ho prvýkrát zaradil do zápasu, tak nám to až tak dobre nefungovalo. Košice nám veľmi dobre vnikali, premieňali šance. Ten prvý polčas hodnotím tak začiatok pozitívne, skôr negatívne by som mohol sa vyjadriť k tomu v tej druhej časti, ale hovorím, trénujeme to. Čo sa týka druhého polčasu, nastúpili sme doň veľmi dobre, začali sme s obranou 0-6, ktorá nám vychádzala, dostali sme sa do trhákov a dá sa povedať, že sme už v 15. minúte rozhodli a potom som dal príležitosť ďalším hráčkam a opäť som sa pokúsil hrať tú obranu 1-5. Skúšam hráčku na vysunutú, ktorá by tam bola najideálnejšia, tak a tento rozlúčka s rokom nám viac menej vyšla, takže ja som spokojný a ďakujem družstvu a